Jozefa Cigera rómskeho sme si vybrali preto, lebo písal výborné knihy pre deti a mládež. Ako určite všetci viete, písal knihy plné fantázie, ktoré rozvíjajú detskú predstavivosť. Zaujímavosti o ňom sme si vyhľadali v encyklopédiách. Bolo tam o ňom popísané o strašne veľa, tak sme si vybrali len to najhlavnejšie. Pre slovenskú literatúru urobil veľmi veľa. Ako tajomník Matice slovenskej naplno rozvinul vydavateľskú a výskumnú činnosť. V druhej polovici 30. rokov sa rozhodol emigrovať do zahraničia, kde publikoval naďalej. Písal eseje, novely, novenoval sa aj dramatické tvorbe. Upravoval aj ľudové literatúry. Bol to významný spisovateľ, ktorý ďalej rozvíjal slovenskú literatúru pre deti a mládež. Všetkým deťom ho pripomína Budkačik a Dubkačik, Sme vzajko, mnohé krásne povesti. Dnes odpočíva na národnom cintoríne Martine, kam preniesli jeho pozostatky z Argentíny. Životom a dielom Ľudovita Štúra sa popasovali Julia Kránková, Petra Machovičová, Marcela Sabová a Patrik Blaško. Viac povie Petra Machovičová.